Našiel som poklad. Mikitka, sňa moje, neotváraj ta. Tam zlato určite nie je. Nie. Ňufinko? Nehovorila som ti, aby si to neotváral. No prečo nikdy nepočúvaš mamku? Vy ste mi klamali. Však povedali ste, že Ňufko odišiel ku babičke. A tu ste ho zakopali jak psa. Tak, moment. Kto je Ňufinko? Však môj škriečok, Naňku, čo nepamätáš? Ja... Myslím, toho žltého patkania, čo všetko pohryzol? Však ten zdochol dávno. Prečo ste mi nepovedali? Prečo ste mi nepovedali pravdu? Mikinko, no všetci rodičia to tak robia. Deťom sa nehovorí pravda. Boli by z toho smutní. Sádkaj, Mikinko, siaď. Keď budem mať deti, furt im poviem pravdu. Ale pro Boha, Mikita, pozri sa. Veď len čara si prestal veriť na Ježiška. No. A nič ti nechybalo? A? Aha, to som vykopal. Bože! Á, Bože! Ďakujem. Ďakujú ti, Hospody Bože, za pomoc. Ďakujú ti, Hospodinku Bože, za pomoc. No, dobre. Ďakujem. A teraz odmena pre nálezcu? No tak ti dám na miesto dvoch pláciek jednu.